Dámy a páni, vítam vás opäť na Hellcase. Máme tu nové video na Hellcase. Tentokrát tu máme sponzorovaných $500 od Hellcase, ďakujem. A nezabudni predtým sa pripojiť, predtým ako depozitneš, použiť promokód, tú malú zelenú ikonku a zadať PJ25 pre extra 10% depozit, čokoľvek depozitneš, takže napríklad depozitne $100, $10 dostaneš zadarmo extra, takže 110. A plus 70 centov dostaneš ako extra bonus odo mňa za promokód. To je najväčšie, čo môžeme rozdať. Čo tu máme? Ako som slúbil, som sa dohodol z Hellcase a nech mi opravia ten giveaway. Tak zmizlo mi ten limit giveawayu, takže môžeme to spraviť rovno teraz. Takže giveaway teraz máme apríl, a dajme si to do... To bude 4. video teraz, čo budem natáčať, čo teraz natáčame 4. video. Takže... Tu mám 5., 6., 7., 8., 9., 10., 11. Vieš čo, dajme to do 9. mája, sorry. A ako som slúbil M4, $50 M4. Depozitnúť $5 minimálne, použiť promokód PJ25 a použiť a zdieľať na Twitter, to je všetko, čo môžete spraviť. Takže 9. končí mája giveaway. Takže nech sa páči, môžeš použiť promokód, 25 dní do konca ostáva, 49,96, $50 giveaway skoro. To môžem spraviť. Takže použiť promokód $5 minimálne a zdieľať to na Twitter. To je všetko single steps, čo potrebuje spraviť. Dobre, pustíme sa na to. Giveaway máme splnenú. Som veľmi rád, konečne. Nezabudni na daily free. Máš tu daily free, keď bude sa rankovať, áno. Klasika. Pustíme sa rovno na casey. Dáme si nejaký quick open case. Dneska to nebude také dlhé video, ako stále sme robili. Takže dáme si nejaké tie dlhé nové casey. No, nové casey ste akože operácie. Dáme si 3 naraz. Stop. To by bolo pekné, keď mi padla Zeus, Auga a Dual beretky, ale bohužiaľ všetky shady mi padli. Takže pohoda. Dáme ešte raz. Quick open. Opäť nič, to je factory, nie? Minimalware, 59 centov, boom. Čakal som, že ten Deagle bude stať viacej ako. Keď dáme 3 z toho. Hit niečo, prísť. Aspoň jeden. OK, máme 2 hity z 3. Môže byť. OK, toto maličké si necháme. Predáme a zvyšok budeme dávať na upgradey. Please nejaký hit. Nice, pekne. Máme prvý hit. Pekný hit. Sice Battle Scare, ale je tam hit. Zíde sa na upgrade. Som veľmi rád. Dáme si casey, čo veľmi nerad otváram. Dáme si rýchly open. OK. Máme tu field tested a minimalware za 28. Nice. OK. To som nečakal. OK, máme na druhú šupu, to čo sa deje, halo. Factory News za 57. OK. Na tretíkrát. Na štvrtý, alebo na tretí, neviem. OK, nice. Tam ešte raz, čo keď náhodou niečo padne. A skoro akáčko, nevadí. Takže paradička. Som veľmi rád. Pekne nám to padlo. Dáme si AWP case-ku, čo nemáme veľmi rádiu. Bo už strašne dlho. Tento rok mi nič nepadlo z tej AWP case-ky. Napríklad ako teraz. Ako padlo mi, hej, tieto malé morty za toto, hej, že niečo, hej, ale myslím tak veľký drop nejaký, nejaká červená, alebo niečo poriadne. Napríklad, hej, oni to, či jak sa to povie správne, proste bait nemá. Už ma baitol možno 5-krát Dragon Lore. Dnes som videl video jedno, typek mal posledných $4, či koľko to stojí tá kejska.
$5, či koľko to mal a proste otvoril jednu caseku a mu padol Dragon Lore. To je Battlescare, ale to stojí také 4-5 tisíc. 5,9 tisíc. Pori bait. Dám rýchly open. OK, máme jednu červenú, ale nič moc. Sice Factory New, ale i tak to je nič moc. Je tam strata stajne. Dobre, dáme posledný krát a pustíme sa na M4 alebo AKčko nejako také. Niečo dobré. OK, máme aspoň jeden hit. Sice well-worn, ale nevadí. Zvyšne si necháme na upgradey. Dáme za 27. Aspoň jeden hit mohol dať. Nie, trikrát. Prečo trikrát AKčko? Otvorím trikrát bedňu, trikrát AKčko. Halo. Quick open. OK, máme jeden. OK, napríklad takto, hej, že ti strieda. Dobre, toto necháme si na 21. Dáme ešte raz, bo máme disprofit. A bait s nožikom. OK, MK, AKčko, MK. Otvorím, pokiaľ nebude nad 27. Tu môže byť. Máme 30, nice. Dáme si nejakú M4. Mám pocit, že niečo mi padne z M4. Kejsky, možno. A možno nie. $1 16 centov z $15 kejsky. Paráda. Dáme si 3x Glock. A pustíme sa na... OK, bait. Dobre, pustíme sa na battle. Nejaký battle. Môžeme sa hneď tu joinúť za $16 battle, 16,40. Please, nejaký hit. OK, máme aspoň jeden, zatiaľ. Nie je to nič moc. Čakal som viacej, že to stojí do AKčko. USBčko, čiže AVPčko. OK. Jeho je lepšie, nie? Je to lepšie, jeho. Moje to je lepšie. 57 centov obidve field testing, wow. A on to vyhral. 100% on to vyhral, bo to má väčšiu hodnotu, jak to P90. OK, máme ďalší open. Ďalší battle. Ešte, ne, zobral mi battle. Dáme to za 29. Nemám to veľmi rád, tú caseku. Túto druhú caseku nemám rád, ja neviem, jak sa volá. Gold cigarku. OK, to je dobrá. 16 a nejaký hit. Please. OK, môže byť. Factory New? Nie, field tested. Ale máme výhru, to je hlavné. Máme výhru. OK, dáme si 4-way with bots. $48 battle. Zatiaľ nič moc. Minimal Star Trek. OK, máme prvý dvaja. Počkaj, to je $49. Wow. Nie, opäť to zachytil. 40. Jak je možné, že dvakrát za sebou to hitne? A teraz poď, nejaký nôž. Factory Star Trek. Ne, kúkaj tu jaký bait. $228, ale choď do rici. Dobre, dáme si upgradey. Ako stále. Dáme si crazy upgradey. To stalo $440, teraz je to $429. Crazy. A neviem, čo by som chcel upgradenúť. Upgrademe si... To je to dualky. Dopplery, Shadow Daggers, Doppler. 2% šanca, lock, dovtedy budeme robiť upgrade, pokiaľ to mi nepadne. Ako mohol by padnúť, hneď teraz, hej, ale... Keď mi padne toto, tak dáme well-worn rukavice tiež. Vieš čo? Prečo nie? Minimal Valor a well-worn rukavice. Fate. Prečo nie?
Keď nám nevyjde, bohužiaľ. Ale mohlo by to byť. Takže predtým, ako budem pokračovať, nezabudni na promokód aplikovať, ale predtým sa joini na giveaway. $28 case, $28 na please. Aj. To by bolo pekné kombo inak. To by bolo pekné kombo. Please. No tak. 2,25% šanca. Hit? Ne, opäť bait. OK, 1,37. To musí hitnúť. Opäť. A opäť mi stále tu na to zastavuje takto, že pred. OK, dáme 4% šanca. 4,10. Strašne ďaleko. $2,42. Please. No tak. Posledný, aspoň ten posledný upgrade mi hitni. 2,41. Stop. No ne, opäť. Mohol by som dať všetky, mohlo by to hitlo, ale ja chcem, aby sa to ten mini upgrade chytil. Možno teraz? Ne. OK, 3,11% šanca. Please. Halo, nebejtím a stop baiting. 3,86. Stop. Ne, opäť. Ty kokso. Prečo? Pozri sa, halo. Ani raz nezastaví to hore, ani dole. 5,95. Please, halo, Hellcase, stop it. $6,35. Are you kidding me? Hellcase, what the hell? Posledný upgrade, all in, to je všetko, čo mám tu. Inventory prázdny, balance je prázdny. Takže please. Predtým, jak to dám, nezabudni na promokód, please. Aplikovať, joini sa na giveaway. 3, 2, 1. Please, hit. Musí hit, please. Ne, nevyšlo nám to. Bohužiaľ nám to dneska nevyšlo nič. Vôbec nám nevyšlo nič dneska. Aspoň to 12% šanca. No jasné, bait. OK, Hellcase, thank you. Thank you for baiting me. Thank you for... Máme tu $4 ešte. Ako stále 1,31. Tu by ma i drblo, keby že padlo. Keby padlo to 300, by som dal upgrade all in 300. Dobre, balance máme 0, inventory máme 0. Ako 8 centov, OK, máme 0. Takže nezabudni sa pripojiť na giveaway, čo stále dávame. A nech sa páči. Giveaway, jak vidím, sa niekto už pripojil. Takže nezabudni 10% depozit, diskáš čokoľvek depozitneš. A nezabudni to zdieľať na Twitter a budeš mať automaticky pripojený. Takže ja ti zatiaľ ďakujem za to krátke video zatiaľ. Bohužiaľ, dneska sme nemali šťastie ako predtým. Dúfame, že na budúce video bude šťastie. Ja ti zatiaľ ďakujem za to sledovanie a vidíme sa opäť na ďalšom videu. Čauko.